Čaute, ja som Seatlan a vítam vás pri hre Euro Truck Simulator 2. No, urobil som si nový profil, 2 videá som si dal na YouTube, ale to serme na to teraz. Čo je dobré. No tak, hnojivo, to budeme niesť dneska. Už som si to aj vybral na rýchlo, neviem jak, ale rýchlo sme si to vybrali. Hnojivo, toto je to, nevadí, ideme na to. Ešte jedno som si urobil video a hrám a potom začne sa mi tablet zvoniť. A na Messengeri mi volá, kto volal. Teraz mi volá pred 5 sekundami. Do piči. Ideme. Oha, troška zasekneme sa a nie, dobre. No tak za 15 minútová video to nebude, lebo musím, viete, ísť preč, lebo mi volali. Tak teraz som aj prišiel zo školy, hneď natáčam. A ešte idem aj von. A potom sa pôjdem učiť. Ideš. Teraz sa nepozrieme, keď narazíme, tak narazíme, nenarazili sme, dobre. Čo najbližšie parkovisko bude, tam sa zastavíme. Vy čo idete tak pomaly? Vyjebaná tráva, všade sami policajti. Vyjebaná tráva, všade sami policajti. Dobrá ulica. No, v tom videu, čo som vám hovoril, čo ma jeden kamarát mi volal, no a tak som si musel zrušiť video, nevadí. Tak aj predtým som robil video, no a prekočil som sa s kamionom. No, a potom som si dal, že dal som si, že odťahovku som zavolal, no choďte, lebo vás prejdem s tým kamionom. Zavolal som odťahovku a potom, neviem kde som bol, neviem kde mňa odťahli, ale tak ďaleko. Ja že, no nie, urobím si nový profil, tak som si urobil nový profil. Toto je druhá jazda v novom profile. Aj ty neseš volačo, a ja. Tam je predo mňou taký istý kamion, čo ja nesem. Počkaj, hneď vás predbehnem, ale on išiel doprava a ja idem doľava, no tak smola. Choď už, tak. No pridaj kamion, pridaj. Duffy som hovoril v prvom videu, či druhom, prvom asi, že nie sú dobré, ale nie, že nie sú dobré, sú dobré, lenže niekedy tak zasekne sa kormaň. Buď mne tuto na klávesnice stlačím doprava a nepôjde to, alebo ja neviem. Ale to není v hre, že zasekne sa kormaň, to není v hre tak. No. No, tak ideme. Ja aj zabudol som volačo. Prepáčte, troška musím zastaviť video. No už som tu, môžeme hrať. Dal som pauzu, no môžeme hrať. Ideme na to. Tu sme boli, jak ste videli. No, ideme 80 kov. A hnojivo neseme. 92 ideme, no 91 sme išli. Čo najviac som vyťahol s kamionom 120. Toto video nebude 15 minútová, tak som vám hovoril, ale takých 9, lebo ponáhľam sa preč. No, koľko je hodín, počkajte, kúknem sa. 3 hodiny budú za 10 minút. To je ešte dobre. Po 5. prídem a budem natáčať asi. No poďme. To neznačím v kamionoch v tuto, že tak pomaly ide. No.
ešte, jak som vám hovoril, počkaj, ja aj nehovoril, že budeme natáčať všelijaké videá na počítači a veľakrát budeme natáčať Mafiu 2. Hneď sa blížia Vianoce, tak to budeme hrať. A to budeme hrať veľakrát. A kúkneme sa na mapu troška. Vyjebaná tráva, všade sami policajti. No tuto sa zastavíme, tuto. Dobre, zatiaľ môžeme ísť ale rýchlo, lebo ja sa ponáhľam von. Ja aj tak mi bliká ten tablet, že furt mi píše ten kamarát. ETA, to čo je ETA? 2340 eur máme. Neviem, čo mám už hovoriť. Mám nový e-mail, jak sa mi trase oný. Kúkaj, predtým, jak v tom zákrute, jak sa mi to tráslo kamion, že dopredu dozadu. Nemám benzín asi, preto sa to tak robí niekedy na autách. 80 môžeme ísť, dobre, my už ideme 90, no tak to je jedno. Vyjebaná tráva, všade sami policajti. Nebudeme brzdiť, máme ísť 80, ale my pôjdeme 90. Vyjebaná tráva, všade sami policajti. No iba do piči aj ty, brzdi, áno, brzdi, chod 20. Zamrznuté auto, keby neviem čo bolo, minus 30. No za to. A teraz som ja zabrzdil, lebo teraz nevládzem ja, nevládze kamión. Dobre. Už ideme 50. Áno, brzdi, nedočkám ťa. Čauko. Nešlo auto? Nie, on sa musí zastaviť. Ja neznášam školu. No tak asi sa tuto zastavíme, milí kamoši. Ešte sa kúknem potom na mapu. A ešte musíme aj natankovať. To teraz, alebo v druhom videu urobiť. Nie, že druhom. Ale potom. Nenarazíme, ja viem. Hovorím. Tak. Kúkneme sa na mapu, je tu ešte parkovisko, či bola čo, není. Není. Počkajte, kúknem sa, koľko natáčam. Tak 8 minút, asi už pôjdem. Na toto video nechám takto. Opa! Zdrbala sa kamera, nevadí, teraz natáčam ja s rukou. Čo som chcel. Tak, keď sa vám páčilo toto video, dajte mi like, a keď nie, tak nie, ale keby ste mi dali like, tak ďakujem. A veľaké hry ešte mi povedzte, keby ste chceli také novšie hry, čo ešte ja nepoznám. Ale tak, zatiaľ ja pôjdem. Keď sa vám páčilo, dajte like. Čaute. Čaute, čaute, čaute.